Dňa 4. mája 2017 sa v areáli Novomestského športového klubu konala akcia pod názvom Festival dievčenského futbalu, ktorý organizoval škola futbalu za podpory Slovenského futbalového zväzu a bol určený dievčatám v ročníkoch 2005 a mladšie. Tak vítam aj Branislava Petroviča, reprezentačného trénera Slovenského futbalového zväzu. Ďakujem. A otázka je, prečo Slovenský zväz vôbec podporuje takéto akcie? Tak zámerom je v podstate rozšíriť základňu ženského futbalu už v tých najnižších vekových kategóriách a pritiahnuť tie dievčatá k futbalu ako takému. Je to podporované aj UEFA, takže takisto Slovenský futbalový zväz vidí v tom veľký potenciál, takže naozaj sa vytvárajú akcie aj v rámci celého Slovenska a takisto aj v rámci Bratislavy je to jedna z prvých akcií a vidím, že vyzerá veľmi dobre, takže verím, že to bude mať tradíciu. Ja si myslím, že každá takáto akcia je výborná, pretože tie dievčatá naozaj dostávajú vzor a môžu si to sami skúsiť, ako to v tom futbale je. Je dôležité potom ďalej komunikovať s rodičmi, ktorí sú dosť dôležitý faktor na to, či tie dievčatá budú hrať alebo nebudú hrať. Lebo záujem o futbal určite je, ale častokrát je to rodičov, či sú schopní a ochotní podporiť to svoje dieťa v týchto športových aktivitách. Festivalu dievčenského futbalu sa zúčastnilo takmer 60 dievčat z bratislavských základných škôl, ktoré si mali možnosť v prvej časti tejto celodennej akcie zasúťažiť v rôznych športových disciplínach so zameraním na koordináciu, pohybové zručnosti, rýchlosť či prácu s loptou. Druhá časť festivalu bola venovaná samotnej hre, ktorá prebehla formou turnaja medzi jednotlivými výbermi dievčat zo zúčastnených základných škôl. Nad všetkými dievčatami dozerali skúsení mládežnícki tréneri a trénerky zo školy futbalu, respektíve partnerských futbalových klubov. Slovo sme dali aj mládežníckej trénerke Ivane Balážikovej a opýtali sme sa jej, čo si myslí aj ona o tejto akcii. Je to skvelá príležitosť, že dievčatá sa potom v podstate môžu rozvíjať v ďalšej teda futbalovej kariére v žiackých kluboch teda v bratislavskom regióne, kde máme teda žiacké kluby Petržalku, Novomestský športový klub Slovan Bratislava, Svätý Jur a Dunajskú Lužnu, takže tam môžu v podstate ďalej pokračovať vo svojej futbalovej kariére. Teraz v podstate prvýkrát v histórii sa uskutočnia dievčenské futbalové kempy čisto len pre dievčatá. V bratislavskom regióne to bude konkrétne v Stupave. A počas letných prázdnin je to teda futbalový kemp, kde dievčatá týždenne budú bývať, ubytovaní budú a budú teda absolvovať futbalové aktivity. Ak sa nemýlim, je to 3. do 8. júla 2017, takže všetci ste pozvaní. A povedz nám ešte pár slov o týchto dievčatách, ako sa ti pozdáva ich prístup a snaha? Dievčatá majú veľmi dobrý prístup, dúfam, že takéto akcie sa budú konať čoraz častejšie, aby sme potom mohli prilákať dievčatá do teda toho ženského futbalu v týchto kategóriách. Toto je v podstate prípravkárska kategória, ale potom sa mohli ďalej rozvíjať v žiackých kategóriách, takže je to úžasná príležitosť pre dievčatá, aby mohli rozvíjať svoje futbalové.